Pýtal som sa Huga, môjho malého, že boli sme v takom výlete na víkend a teda ľudí sa fotilo skrátka a so mnou. A teraz ja hovorím, čo si myslíš, že prečo sa so mnou tí ľudia fotia? Lebo si klasný? Lebo si klasný? No, neviem ešte, lebo si klasný? Počkaj, ale teraz nevážne sa pýtam, no naozaj? Lebo si klasný? No a nie pre niečo iné? Nie. No preto, že si klasný? Takže ty vlastne si, Miško, že mlč a vyzeraj. Je to krásne, hej. Je to výborné, že tak no, čisto tam v ňom skrátka. No lebo si klasný? No, hotovo, tak už odtedy si myslím, že som klasný. A to ti ja tvrdím vždy. Prehovoril tvoj mozog. Už kvasíš viac ako 40 rokov. No.